Rada by som sa s vami podelila o pár vychytávok z najnovšieho Profitu. Napríklad nás inšpirovala táto dvojica z obálky. Sú to podnikatelia, ktorým Profit udelil cenu za najkrajší podnikateľský príbeh v súťaži EY Podnikateľ roka za rok 2015. Napriek tomu, že ich výrobky lietajú vo vzduchu, oni sa v biznise držia nohami na zemi. To však neznamená, že nemajú veľké sny a hravosť v živote. Slovenka Martina Kašiarová a Talian Tony De Marchi od začiatku snívali o tom, že so svojimi parašutistickými kombinézami a helmami prerazia do sveta. Podarilo sa. Dve majú aj v slávnej pretekárskej rodine F1 u Schumacherovcov. Dnes je firma Tonfly svetovou jednotkou. Minule sme v Profite hovorili o 1300-ročných biznisoch z Japonska. Tentoraz sme navštívili jeden na Slovensku, ktorý nepretržite vyrába a zarába už 700 rokov. Kremnickú mincovňu. Po poľskom Solivare vo Vieličke je druhým najstarším biznisom v strednej a východnej Európe. Takže sa potvrdilo, že soľ je naozaj nad zlato. Aj to, že soľ a peniaze prežijú všetky režimy, lebo každý ich potrebuje. Zavítali sme aj do najmenšej a predsa najbohatšej rakúskej spolkovej krajiny Vorarlbersko. Inšpirovať nás môže všeličím. Nepustili si tam napríklad cudziu sieť supermarketov, lebo si vraj vystačia s domácou. A viac než z cestovného ruchu žijú z výroby. Majú nielen poľnohospodárstvo, ale aj strojárstvo a elektroniku. Okrem toho sme s Profitom navštívili Srí Lanku aj múzeum nenapodobniteľného filmára Karla Zemana v Prahe. A porozprávali sme sa so svetaskúseným bankárom o ideálnom vzťahu k peniazom. Inšpirujte sa aj vy.